No chlopi. Búvaj, dieťa krásne, uložené v jasle. Búvaj, búvaj, pachuľa, milostivé Jezuľa. Budeme ťa kolísať, aby mohlo dobre spať. Ježiško náš milý, aby sa ti snili veľmi krásne sny, veľmi krásne sny. Dobre, díky, ešte zavinšujte. Aby ste boli zdraví, šťastní a veselí, aby ste žili 100 rokov. Myšlo, aby ste boli zdraví, šťastný s rodinou, aby ste dožili 100 rokov, aby ste mali šťastie a zdravie. 100 rokov. Vyším vám tieto sviatky, aby ste dožili 100 rokov a veľa lásky, užitok s manželkou. Ďakujem krásne. Vyším, a ste boli zdraví, šťastní, a ste mali veľa detí. Díky. Ja som mali vyšovník, zavyšujem ako nich. Šťastné, zdravie, rodine, nebo všetky po mne. Ďakujem krásne. Aj vám takisto, chlopi. Počkajte chvíľku, dobre?